Je? No, dobre. No, pripútaný si. Hovorí, nič nerobiť, len plný plyn a nezlaknúť sa, keď odletíš. Nesmieš ubrať plyn. Nech sa robí čokoľvek a hneď po štarte pritiahnuť, ak ti zodvihne predné koleso, hneď ťahaj hrazdu ku sebe. Ale plyn nepustí. Preto je lepší, keď máš ručný, lebo nevieš ani omylom ho pustiť. A takto ruky. Áno, normálne ruky tak, troška ešte takto, to už budeš cítiť. A pridáš plný plyn, zodvihne ti predné koleso, napočítaj raz, dva a pritiahneš celkom takto. Celkom takto a na plnom plyne budeš čakať, kým nedosiahneš výšku 50 metrov. Medzi 0 a jednotkou musí byť. Hej. Potom začneš točiť pravý okruh mierne, vystúpaš na 100 metroch a budeš vo vzduchu troška cvičiť. Urob normálne vo vzduchu 2 také okruhy, ale s miernym klopením, nie so silným. No, kontakt. Môžeš. Plný. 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 Drž. Dobre. Smer si drž, plyn drž. Výborne. Si tam. Pomaly tož doprava, ale plyn drž. Plyn drž. Plyn stále drž. Výborne. Hore si. Výborne. Drž si plyn. Drž. Drž a sa ísť hore vyššie troška. Troška uvoľni hrazdu a bude stúpať. Tak, dobre, dobre. Víš? Motor ti vládze a stúpaš. Ešte choď hore, hore. Stúpaj. Stúpaj, stúpaj. A toč pomaly na letisko, miernu zákružku doprava. Mierne doprava. Tak, výborne, výborne. Výborne. Dobre, dosť, choď rovno. Ale neuber plyn. Plyn si drž na nejakých 2000 otáčok. A neklesaj, Slavko, neklesaj. Ty len hraj sa teraz s plynom. Pridaj, uber, pridaj. Ale nechod dole, Vario ti nesmie klesať. A snaž sa preleteť ponad dráhu v tejto výške. V tejto výške ponad dráhu choď. Výborne. Neklesaj. V tejto výške ešte urobíš 2 okruhy.
Výborne. Áno, áno, ideš mimo dráhy, ale nevadí. To je prvý okruh. Dobre, dobre, neklesaj. A mal by si ešte vystúpať troška. Tak, pridaj mu a choď hore. Aspoň na 100 metrov, na 100 metrov. A uvoľni hrazdu a bude ti stúpať. Mierne dopredu daj hrazdu. Toč okruh. Toč okruh. Pravý okruh. Dobre, troška sa pohraj s plynom, skús ubrať, tak daj na 2000 otáčok, otáčky daj. Hej, 2000 otáčok si nechá. Áno, dobre, tak toho drž a toč doprava toč. A ďaleko si, hej, lebo nevadí, to je dobre, to je v poriadku. Dobre, pomaly začni klesať. Čiže priťahneš hrazdu, ale plyn nechaj na tých 2000, 1800. 2100, tak, 2000 nechaj. Troška dobre. Ešte choď rovno, lebo nejdeš ponad dráhu. Troška... Toč doľava trošku. Dobre, otoč sa smerom na letisko. Otoč sa na letisko smerom doprava sa otoč na letisko. A skús sa dať do osy s letiskom. Otoč to tak, aby si išiel do osy s letiskom. Z diaľky to pekne vidíš ako čiaru, čiže daj sa do priamky. S osou dráhy. Sleduj dráhu jedným okom. Periférne, a aby si bol v osi dráhy, musíš ísť, už z diaľky musíš mať os dráhy pred sebou. Aby si potom išiel len rovno. Poďalej. Výborne. A snaž sa takých 10 metrov nad dráhou preletieť. Ešte nepristaň. Plyn. Výborne, vidíš, pekne si to dorovnal. Výborne. Dobre. Plyn. Dobre, vyššie, plyn. Dobre. Výborne. Plyn. Dobre. No a keby si bol išiel dole, že pomaly uberáš plyn, tak pekne si na zemi. Ďalší okruh, až ti v inde pristaneš. Plný plyn a hore. A pravý okruh. Toč. Výborne. Toč doprava, aby si nešiel ďaleko. A vyskúšaj si aj to kresanie, stúpanie, manipuláciu s plynom v kombinácii s hrazdou.
Nepočujem ťa, lebo mi chrapčí motor. Dobre, pomaly ty skoč doprava. A pokús sa zrovnať s dráhou. Rovno leď, tak. Ešte neboč, choď rovno. Výborne. Dobre si aj ubral. Na tých 2200 ti treba. Začne vyklesávať. Koriguj plyn s hrazdou, hej. Keď priťahuješ hrazdu, troška pridaj na 2200 a už cítiš, že či ti treba pridať alebo ubrať. A klesaj pomaly, ale plyn si drž na tých 1800, 2000 a priťahni hrazdu a snaž sa teraz čím nižšie. A keby si sa dotkol zeme, tak len vysadíš plyn, ale koleso, hej, zapri sa nohami, už teraz si skúšaj koleso, aby koleso držalo ti priamy smer. Keby bola kolízia, okamžite pridáš plyn a držíš, až kým neodletíš. Výborne ideš, výborne, drž si smer dráhy. Výborne, dobre. Plyn, trošku plyn. Podrovnať a mierne klesáš. Mierne, plyn na 2000. Plyn. Výborne. Uber a položko, dobre, už uber plyn a keruj. Výborne, máš to za sebou. No ešte jeden štart pri starte spravíš. Dosť, dobre, otoč sa. No, a panenstvo je v prdeli. No, bolo tvrdé, ale to bolo preto, že ty si už predtým pristál a už si stratil rýchlosť. Ty si sa odlepil a potom si už spadol. Preto som chcel ešte raz, aby si opakoval, lebo ty si, ja som ti kričal plyn a ty si nepridal. Hej, dobre, súhlasím. To ja pre dnešok úplne stačí. Bol si vo vzduchu, to je základ. Hej, už teraz vieš, o čom to je. Hej. Dobrý, frajer. Nejaký frajer šikmovky. No poď tam do hangáru. Dobre, plný plyn, hrazdade si nájde miesto a potom, keď odletíš, tak keruj doprava doľava, hej, aby si po krídle nespadol. Plyn. Výborné, plyn, drž. Hrazdu k sebe. Pomaly odpláčaj hrazdu, aby si stúpal. Štart máš za sebou. Začni točiť doprava. Nech to nenaťahujeme. Mierne doprava. Tak, mierny náklon. Dobre, môžeš aj viac nakloniť. Mierne, citom, ale troška viac. Dobre, Slavko, výborne. Aj troška si odpočín takto za letu. Prejdi na iné myšlienky. Dobre, troška uber plyn. Na tých 2,5 stačí.
A pekne sa snaž Vario držať v rovine. Aby si ani nestúpal, ani neklesal. A toť doprava zahni troška, mierne doprava zatoč, lebo ideš nad Svetice. Zbytočne ďaleko ideš. Čo? Výborne, výborne. Teraz si odpoč... Toč doprava. Daj sa do osy s dráhou. Do osy s dráhou sa daj. A začni vyklesávať, ale otáčky nedaj, pod 2000 ich nedaj. A ty nepristaň na začiatku dráhy. Teraz urob len prelet ponad dráhou. A tak, kde stojím ja, tam aby si bol nízko a ja ti poviem, kedy vysať plyn. Ale nesadni na začiatku. Ty sa snaž, ako keby si išiel urobiť nízky prelet, meter nad dráhou. Hej, ty do polovičky dráhy spokojne môžeš, ty to 3-krát posadíš na tej dĺžke. Plyn. Plyn, podrovnať, mierne klesaj, priťahni hrazdu. Plyn. Výborne, choď nad dráhou, stále nižšie nad dráhou, pridaj, plyn. No, leď ďalej, choď ďalej, ďalší okruh, nepristaň, ďalší okruh. To nevadí, keď ti to nevyjde, tak práve v tom je to, že letíš ďalší okruh, nič sa nedeje. Toč doprava trošku. Dobre, daj sa do osy s dráhou. Dobre, pomaličky vyklesávaj, ale motor nesmieš nechať pod 2000, nesmie ísť otáčky. Ty hrazdou si pritiahni a tak klesaj. Motor nechaj minimálne na 2000. Ako keby si išiel zase prelet robiť. Výborne, pritiahni hrazdu troška. Dobre, motor drž v otáčka, aby si výkon nestratil. Tých 2200 kľudne môžeš držať, pritiahni hrazdu a budeš klesať pomaly. Nevysaď motor drž, plyn drž, ešte pritiahni hrazdu,
Priťahni, plyn drž a priťahni hrazdu. Dobre, výborne, podrovnaj. Výborne, podrovnaj. Podrovnaj, dopredu. Dobre, výborne, dobre, nepridávaj. Dobre. Ja myslím, že to na neskôr. Až. No, to mne je jasné, ja viem. To som ti hovoril na začiatku, akurát je to tak. Nevadí, dobre bolo. To takéto, toto nebol pád, toto bolo také ako, že kus tvrte pri státi, ale to napríklad, keď je veľký vietor, tak to je normálne, hej, vo vetre by si takto pristál normálne. Hej, to by bolo na jednotku. Hej, len v oleji sa to dá pekne dotiahnuť tak, že posadíš ani to necítiš. Dobre, ideme. Dobre, plyn, plný. Dobre, ideme do hangáru. Točím ťa. Ale to pristáče som nenatočil, lebo som musel na teba kúkať, som zabudol na telefón. Ale na čo tam bude, no. Dobre. Si frajer. Poď do hangáru. Dobre si to zvládol. Tom pôjdem po svojich, tak dobre, ne? Blahoželám prvému letu. Vítaj medzi pilotmi. Vítam. A ideme na pol deci. Platí flašku, nie? Ideme sa vožrať. Na prvé razy to bolo super. Keď si prvý raz sadol, začal ubrať plyn a takto už by si sedel. Ale keď si dupol, to bola trošku minimálka, ale na to všetko... Gratulujem. Dobre, Slavičku. Dobre, vypíname. Na prvý raz sa kopol do zádku Mihalides. Kávu si osladím o trochu víc, svý benžo naladím a jinak nic. Oslavím sám vánoční svátky a na jaře si vrásky spočítám. Kávu si osladím o trochu víc, v duchu tě pohladím a jinak nic. Pustím svůj žál zadními vrátky a půjdu zase klidně od dům dál. Nezkoumám v obavách barvu svou, nestratím, už to mám, co udělám v těch hodinách, až budu zase sám. Kávu si osladím o trochu víc, svý benžo naladím a jinak nic. Oslavím sám vánoční svátky a na jaře si vrásky spočítám. Kávu si